Na pôde Európskeho mesta športu Košice 2016 želáme pekný dobrý deň. Dnes na športové témy so slovenským vodnopólovým reprezentantom. No a od novej sezóny už pôsobiacim v budapeštianskom týme OSC Budapešť. Jedným z najlepších centrov na svete, Lukášom Semanom. Lukáš, vítaj, dobrý deň. Ahoj, dobrý deň. Tešíme sa z toho, že si prijal naše pozvanie. Oddychuješ trošičku počas tohto leta, zahodil si plavky a čiapku niekde do kuta, venuješ sa rodine, alebo možno očkom dvom a už premýšľaš nad novou sezónou? Už začínam rozmýšľať nad novou sezónou a ako hovoríš, plavky sú v skrini zatvorené, dosť dlho som ich nevidel. Ale už je ten čas, kedy treba aj individuálne sa začať pripravovať na sezónu. Nielen čakať, kedy klub povie, že už sa musíme hlásiť. Ale musíš si užiť trošku aj partnerku, rovnako tak aj deti dajú zabrať v tomto čase, v akom sa nachádzame? Určite. Chvíľku mi to trvalo, pokiaľ si zvyknem na rodinný život, že mám deti od rána do večera. Ale je to už teraz zabehnuté v starých koľajach. Takže. Ale hovorili sme aj s Igorom Týmkom, hovoríme aj s tebou. Momentálne tu máme teda takí hosti, ktorí majú rodiny, respektíve majú takisto aj decka. Čiže to, čo možno nedáš deťom počas sezóny, tak teraz v tých letných horúčavách v tom Sparne snažíš sa nejako dobehnúť? Ani nedobehnúť, skôr im vyplniť program, ako sa dá. Ako vyplňaš program deťom, prosím ťa pekne? Tak, čo ja viem. Dve malé deti má Lukáš, teda podotýkam, áno. Ráno minimálne, keď už kričia zo svojej izby, že tatík, poď tu, už sme hore. A potom ideme tým, že ideme vonku, či už ideme ku mojim rodičom pri Prešove, alebo ku svokre do Tatier, keď tam odbehneme na víkend. Predsa do Prešova je to na otočku niekedy veľakrát a do Tatier je to skôr na víkend, na týždeň. A tu v Košiciach ideme na Aničku, do lesoparku na Furči. Fakt, beháme po Košiciach viac menej a užívame si to. Užívate si určite aj možno trošku športového diania. Košice majú samozrejme pre rok 2016 honor Európske mesto športu. Ak teda si trošku v Košiciach určite vnímaš množstvo tých akcií, ktoré pravidelne zverejňujeme aj na našom facebookovom profile, rovnako tak aj na našej facebookovej stránke. Z tvojho pohľadu stretávaš sa aj s množstvom známych ľudí, športovcov, aj tu v Košiciach, aj vôbec po Slovensku a tak ďalej. Ako vnímajú vôbec to, že sú Košice Európske mesto športu, možno zvýšený počet alebo zvýšený záujem ľudí o športovanie ako také? O Košiciach sa hovorí, že sú mesto behavé, veľmi veľa ľudí tu rado beháva. Takisto sú tu aj ďalšie samozrejme športy, ktoré sa snažíme nejakým spôsobom podporiť. Do akej miery to teda zastihlo teba a s akým ohlasom sa ty stretávaš? Skôr s kladným ohlasom a je to aj úcta voči nejakej tej Európe alebo svetu, že Košice dostali tento titul alebo na tento rok a ohlasy sú stále len kladné, kde vlastne Košičania ukazujú, že sú športovo zdatní. Sice je to v prevažnej miere ten beh, ale zase beha každý, takže je to najjednoduchšie. Mal si niekedy čas, alebo povedzme, zúčastniť sa nejakého športového podujatia mimo vodného póla, ísť si možno skúsiť niečo pozrieť, zabehať niekoho možno len tak trebárs morálne podporiť? Priznám sa, že teraz, odkedy som prišiel domov vôbec, skôr len tých známych a rodinných príslušníkov navštíviť, takže zatiaľ nie som až tak dlho doma. Vnímajú aj ľudia teda to, že predsa len sa niečo v tých Košiciach deje, že naozaj tých športových podujatí je v úvodzovkách trošičku viac? Určite to vnímajú, lebo vlastne dostávam hlasy od iných ľudí, že vlastne vidie ten pohyb, vidie tie športoviska, alebo ten pohyb ľudí, ktorí sa na to prihlasujú a chcú vlastne športovať. Ale trošku sa aj sťažujú, že je to prevažne len beh. Jasné. No tak sme mesto behavé. Igor tiež hovoril o tom, že naozaj Medzinárodný maratón mieru teda sa hlásil slova, že naozaj tých účastníkov v metropole východu je požehnané množstvo. Strašne veľa. Veľmi veľa. My tiež hovoríme o tom, že pôsobíš teda, alebo od novej sezóny budeš pôsobiť v Budapešti, v jednom z najlepších klubov v Maďarsku, v týme OSC Budapešť. Aká bola teda sezóna? Tí, ktorí možno okrajovo trošku sledujú to vodnopolové dianie, 3 roky si pôsobil v Segede, stále sa zdržiavaš v jednej z najlepších vodnopolových líg na svete, a to znamená v Maďarsku. Bol už čas teda na zmenu a nejak Segedu zamávať a ísť do týmu OSC Budapešť, kde by si mal pôsobiť s Erikom Budžuchom, ďalším slovenským reprezentantom? Myslím si, že áno, lebo tie pocity som mal v posledných mesiacoch, alebo keď sa blížil ten koniec tej sezóny, že už asi stačilo, že 3 sezóny bolo dosť a vlastne prišla ponuka z toho OSC a veľmi ma to pritiahlo, lebo je tam strašne veľa mojich bývalých spoluhráčov z EGRu, ešte pred Segedom, keď som bol v EGRi. Takže
to viac ma nabudilo, že môžem prísť do takéhoto družstva. A aj motivačne, kde už OSC povedalo, že aké by mali vízie do ďalšej sezóny a kde by chceli byť a ako by chceli postupovať ďalšiu sezónu, takže určite je to veľká motivácia aj. Nie len OSC Budapešť vlastne posilňuje, ale takisto aj ostatné týmy a vyzerá to, že to môže byť od novej sezóny v Maďarsku trošku vyrovnanejšie. Čo sa očakáva od teba? Odo mňa len moja práca, takže a čo najlepšie výkony a aby zdravie bolo na správnom mieste, aby som nebol toľko veľa chorý a zraneniam sa vyhýbal. A tak ako hovoríš, v Maďarsku sú strašné pohyby hráčov každým rokom a každým rokom väčšie a väčšie, či už v tých kluboch lepších alebo v iných kluboch, ktoré sa chcú dotiahnuť na tie lepšie kluby. A toho roku aj taký klub ako Ferencváros, ktorý má strašne veľkú históriu, ukazuje, že budúcu sezónu sa bude vedieť dotiahnuť na tie prvotné 3 kluby, ktorými sú Szolnok, OSC a Eger. Takže budeme dokopy 4 také fakt, že silné družstva. V Segede si zažil 3 sezóny, snáď tá posledná bola veľmi dobrá aj čo sa týka klubového pôsobenia, tam si to dotiahol so Segedom dokonca do semifinále pohára len. Je to taká čerešnička na torte tvojho pôsobenia, alebo máš také nejaké ďalšie pekné momenty, na ktoré rád budeš spomínať práve s pôsobením v týme OSC, priamo z Segedu? Tak áno, táto bola taká úspešná, keď sa pozrieme na nejakú európsku súťaž, lebo posledné 3 roky Szeged sa neprihlasoval do európskych súťaží. Či už to bolo z dôvodov ekonomických alebo iných, to už my hráči veľmi do toho sme nevideli. Ale vlastne ten 3. rok sme si trošku aj my hráči vydúpali, aby sme išli do Európy, lebo každý rok to družstvo na tú Európu nejakú, či už to Európsky pohár alebo Ligu majstrov bolo. Tu treba povedať, že prvý rok, keď som prišiel do Segedu, tam fakt bolo družstvo na Euroligu, ale neprihlásili nás. A vlastne sme to aj potvrdili v lige, keď sme vyhrali maďarský pohár. To je asi taký top, čo za tie 3 roky sme dokázali v Segede urobiť. A teraz je vlastne na tom, že po tom roku, ako nám odišiel sponzor, tie ďalšie 2 roky bolo na to, aby sa vybudovalo z tých mladých hráčov, ktorí prišli, nejaké to mužstvo, ktoré vie ukázať. Či už mladí ako dospejú, alebo dostanú tú nejakú rutínu hráčku do seba. A tento rok vlastne sa ukázalo, že veľmi rýchlo tú rutínu dostali. A odohrali sme to, čo sme odohrali a skončili sme v Európskom pohári vlastne až na Brešti, ktorá bola favorit na celkové víťazstvo. Ale aj s tou Breštou sme si verili, mali sme na to, aby sme možno aj oveľa viac ich potrápili, ako sme ich potrápili. 3 sezóny máš vlastne za sebou, to znamená, že ideš a prestupuješ do týmu OSC Budapešť. Na januárových majstrovstvách Európy v Belehrade si bol jedným z najlepších centrov na tomto podujatí. Práve teda v čiapočke Slovenska hľadali mnohí odborníci práve Lukáša Semana. Pomohlo teda aj možno tomu prestupu aj to, že si sa naozaj veľmi pekne ukázal na tomto podujatí? Myslím si, že áno, ale už to je z toho hľadiska, že Slováci sa konečne dostali na majstrovstvá Európy, lebo tých 8 rokov dozadu aj my hráči sme sa nevedeli nepozerať na to, že či ja som hral v Maďarsku, alebo ostatní hrali vo Francúzsku a tak. To, že ja som sa dostal do Maďarska, to som sa dostal do nejakého kolobehu. Ale Európa ukázala to, že sme kvalitatívne tí hráči na nejakých rovnakých úrovniach aj s inými družstvami ako individuality, keď sa teraz vyberú. A myslím si, že aj tie družstva, ako sú v Maďarsku a vonku iné, videli, že vlastne áno, tá kvalita nepadla, len to reprezentačné družstvo nebolo na tomto meritku alebo na tomto pódiu už veľmi dlho a my sme to nemohli vidieť ako tí funkcionári a myslím si, že aj to napomohlo tomu, aspoň v mojom prípade. Si myslím, že trošku, ale nejdem do družstva, kde ma nepozná či tréner, či hráči, takže skôr si myslím, že ten tréner chcel oveľa viac, aby som tam išiel. Tí možno, ktorí nás v tejto chvíli sledujú a tak okrajovo vnímajú práve tento pekný šport, akým je vodné pólo, ako by si možno odpovedal na otázku, že sme 8 rokov na takomto podujatí, na takomto fóre, ako je Európsky šampionát, neboli. Čím to je, keď sa spätne na to pozrieš? Čo nám teda stále chýbalo, alebo kde bol ten problém toho, že sme nedokázali sa dostať do také výkladnej skrine, ako sú majstrovstvá Európy, sveta, olympijské hry? Ťažko povedať. Ja ako hráč môžem povedať, že skoro pri tých všetkých zápasoch, ktoré sme prehrali a išlo vlastne o tie postupy, som bol a veľakrát maličké veci a
dneska, keď som už nejak trošku starší, vyzretejší, tak možno, že poviem, že aj trošku to pozadie toho športu tam chýbalo. Že my hráči sme to nevedeli prebiť tú, dá sa povedať, športovú politiku v pozadí. Takže. A to už bola práca iných ľudí, nie nás v tej dobe. Každopádne mnohí hovorili, že Košičania im tam chýbajú. V našej vodnopolové reprezentácii ty si pôsobil v jednom istom časovom období práve v Košiciach, takisto v týme SK Hornec pôsobil svojho času Martin Famnera, ktorý je dnes v Barcelone, ty budeš v týme OSC Budapešť, takže také reálne košické základy, pokiaľ sme na pôde Európskeho mesta športu, tá reprezentácia, čo sa týka Košíc, alebo možno priamo, možno okrajovo, určite má. Určite má. Košice sú aj vodnopolovým mestom v tom nejakom meritku vodného pola ako športu. Lebo keď sa pozrieme na iné mesta, sú tu Nováky, Bratislava je už nejak slabšie na tom, ale to vodné polo stále bolo späté s Košicami. Či už staré ČHčko, čo bude s novým, to už sa necháme prekvapiť všetci. Ale tie základy v reprezentácii stále boli košické. Či už aj dneska, keď sa pozrieme, aj asistent trénera je Košičan. Robokajt, takže tie základy sú a myslím si, že Košice ako s vodnopolovým športom na Slovensku budú stále nejak zviazané, previazané. Či už dneska sme tam málo ľudí, ale dneska možno v reprezentácii aj Martin Kolárik, ktorý tiež má základ nejaký v Košiciach. V Košiciach, takže či už na Európu na poslednú chvíľu prišiel Dodo Hrošek, ktorý je rodený Košičan, takže a ukázal, že vie. Aj keď veľa ľudí bolo povedané, alebo odovzdali, že tam nemal čo robiť, ale myslím si, že bol platný koniec koncov, aj keď prišiel z dovolenky, alebo jak sa povie, tú čiapku, čo pribil na veľký klinec, dal dole. Tak. To je osobitá téma, samozrejme. V Košiciach sú dva vodnopolové kluby, na ktorú stranu ti viac srdiečko bije? Na tú stranu Modrých drakov, alebo na tú stranu SK Hornec? Boli aj tri, keď si dobre pamätám. Boli aj tri, áno. A nikdy som nejak neinklinoval ku žiadnemu, ja ich beriem ako jeden, takže či už teraz Modrých drakov alebo Hornec. Ale za Hornec si myslím nikdy nehral, že? Nikdy. Nikdy si nehral za Hornec. Ja som hral len za SKP. To je zaujímavé. Prečo vlastne? Prečo? Keď sa na to tak s odstupom pozrieš pár rokov dozadu. Ja som vlastne končil strednú školu a vtedy Hornec začínalo, sa mi zdá. Sa mi zdá, ako ponuka z Hornec to bola aj vtedy, ale ja som skôr chcel ísť vonku. Vždy ti tam srdiečko plesalo niekde na tú stranu SKP a potom si sa vybral vonku vlastne? Ja som proste si zobral to, čo som mohol z Košic, som si zobral za tie 4 roky a vedel som, že potrebujem sa posunúť ďalej a keď sa chcem posunúť ďalej, musím ísť vonku. A nikdy si nenastúpil vlastne v Čiapočke hore. To je veľmi zaujímavé. Nikdy som nenastúpil. Spomínal si v jednej zo svojich odpovedí takisto aj na ČHčko. Prvého je tu teda oficiálne otvorenie. Ako ty si vnímal možno bola, kedy to ČHčko a čo to podľa tvojho názoru pre vodnopolovú verejnosť alebo pre plavcov v Košiciach, čo to prinesie? Myslím si, že veľa Košičanov si spomenie, alebo možno, že tie staršie ročníky, alebo ktorí tým ČHčkom žili. A ja som zažil možno posledné 2 roky a bolo to taká familiárstvo. Fakt, že rodina, od rána do večera sme tam boli a či už ten kolobeh ľudí sa menil, že odchádzali, prichádzali a tak, ale fakt to bolo o tom nejakom kolektíve a rodine, takže ja som to skôr tak vnímal. Mám pocit, že tam práve sa budú stretávať opäť plavci, vodní polisti, verejnosť a tak ďalej, ale naozaj je cítiť v Košiciach, že sa to stretáva s veľkým ohlasom. Nikto nevie teda, čo môže od toho očakávať, ale o niečo sa očakáva a hlavne sa všetci na to tešia. Tak všetci sa tešia, že tá atmosféra bude taká, aká bola. No. Uvidíme, či bude. My sa o to posnažíme. No. Všetci, čo tam prídu. Mal si možnosť vidieť aj nejaké fotky z toho, ako to tam momentálne vyzerá? Pripomína ti to možno niečo, alebo veľa sa toho zmenilo? Pripomína mi to starý bazén, ale je to v tom modernom štýle, alebo vynovenom a mne sa to strašne páči, ako to vyzerá. Už sa neviem dočkať, kedy to otvoria a kedy budeme môcť skočiť do tej vody, ale všetko uvidíme, čo bude. Prezrad nám okrem otvorenia ČHčka, aké budeš mať ty osobne leto, čo ťa čaká, možno to trošku povenovať viac deťom, možno vyraziť niekde vonku k moru? Aká je predstava? Sú plány, že možno pôjdeme aj k moru, ale uvidíme, lebo predsa chceme aj, aby starí rodičia si užili tiež deti, takže chceme byť týždeň tu, týždeň tam, týždeň doma.
aby sme si aj my mohli užiť a oddychnúť. Vidíš aj deti k vodnému pólu, alebo ako sa rozhodnú, tak to budeš nejakým spôsobom rešpektovať, ako to vlastne je? Zatiaľ to tak rešpektujem, že nechávam to na nich, ale zatiaľ aspoň najstarší Filip ukazuje, že tá voda ho láka veľmi. Lebo stále sa chce ísť, poďme na bazén. A ty ideš na tréning a mňa nezoberieš. Takže jeho to tam láka k tej vode, takže uvidíme, čo z toho vznikne, alebo čo bude. Ak nás momentálne sledujú rodičia a premýšľajú, že či dajú svoje dieťa na taký alebo onaký šport, prečo by podľa tvojho názoru mali dať deti dnes na plávanie alebo na vodné polo? Ako by si ich možno presvedčil? Tak ako aj Igor spomínal, behať, plávať a čo to hovorí, ešte nejaké veci boli niekedy normálna vec, že deti ovládali a dneska možno veľa detí to neovláda. Behať vie každý, behať vieme aj za autobusom, po škole, po vlastne tých chodbách. Ale to plávanie je predsa vec, ktorá sa zíde raz v živote. Nikdy nikto nevie kedy. Ale ja si myslím, že deti treba dávať a vštepovať nejakým športom, či tým základným. A myslím si, že plávanie je jednou z tých základných vecí. Ako by si ty charakterizoval vodné polo, aký je to šport? Okrem toho, že 80% hry sa deje pod vodou. A dejú sa tam všakovaké veci? To pod vodou nikto nevidí. Charakterizovať hádzana vo vode. To asi najjednoduchšie, ako to opísať. Hádzana vo vode a dosť kontaktný šport, aj keď to veľakrát nevyzerá. Ale preto máme ten šport naozaj veľmi radi. Tak. Dnes bol našim hosťom Lukáš Seman, slovenský vodnopolový reprezentant a od budúcej sezóny pôsobiaci v týme OSC Budapešť. Ďakujem, že si našiel čas. Čo by si odkázal teda všetkým tým, ktorí sú, radi športujú, fandia projektu Európske mesto športu Košice 2016. Čo by si všetkým odkázal? Športujte, pohyb treba. Ďakujem za pozvanie. Jednoduché a ľahké zhodnotenie. Lukáš, ďakujem pekne, vydarené leto, všetko dobré. Ja ďakujem aj tebe, majte sa.